Na stupnici od 0 do 10, kde v tvojom živote sú na tejto stupnici umiestnené peniaze? 3, 4, 1 nie sú také dôležité peniaze. A aký máš pocit, keď sa dnes pozrieš na svoj zostatok na účte? To mám tak, ja si to celoročne tak držím, že som na tom stále tak rovnako, čiže ja som stabilne pohode na tom. Štve ťa niečo na peniazoch? Je niečo, čo ťa na svete peňazí hnevá a štve? Ja takto na tým ani rozmýšľam, ale zase možno je to trošku, že ľudia sa zbytočne za tým naháňajú. A povedz mi, za čo si minul najviac peňazí za tieto dni? Za tieto dni? Aha. Za tankovanie, lebo som chodil veľa hore dole na tréningy. Money Talks je podcast, ktorý búra mýty o tom, že téma peňazí je v spoločnosti tabu. S našimi hostiami hovoríme o peniazoch priamo a na rovinu. Tvorca tohto podcastu je Invest in Slovakia, superaplikácia, ktorá pomáha meniť svet, v ktorom žijeme. Musím povedať, že dnes som mimoriadne rád, že medzi nami je minimálne takýto stôl z masívu a budem si veľmi dávať pozor na to, čo poviem, pretože náš host rozdáva naozaj dobré rany a nerad by som jednu utržil a verím, že to bude príjemný rozhovor a k ničomu takému nebude. Musí dvojsť, v MMA má na konte zatiaľ 8 zápasov, z toho 7 výhier a 1 prehru. A slušné. A okrem toho je aj majster Slovenska v profiboxe. Je s nami Vlasto El Čapo Čepo. Vlasto, čo? Ahoj. Ahoj, zdravím ťa. Ahoj, no tak najprv by bolo dobré si ťa tak ako predstaviť, ale budeš ty rozprávať, hej, nebudem o tebe rozprávať ja, pretože určite to bude zaujímavejšie počuť všetko z tvojich úst. A ty si do MMA, ak sa nemýlim, nastúpil v 2019? No, tak som začal MMA zhruba v 2019 kvôli nezhodám v boxe, čo som mal s manažerom predtým, tak som nemal iné východisko a chcel som ďalej bojovať, tak som sa dal na to MMA a začal som tak, že amatérske zápasy, prihlásil som sa na ligu a nikto nechcel zápasiť, akože ma brali, že skúsený boxer, že má veľa zápasov za sebou a tak, a po prvom zápase amatérskom, čo už nakoniec sa mi ledva našiel super a už na tie ďalšie sa mi nechceli hlásiť tí super, tak som rovno prešiel do profi, lebo už tam som vedel, že budú skúsení zápasníci, tí to nebudú rušiť a ešte môžu využiť tú moju slabinu, že som z boxu a budú ma chcieť hádzať na zem. No a teraz rovno môžeš odpovedať na moju ďalšiu otázku, pretože toto som sa ťa chcel opýtať. Je to slabina alebo je to výhoda, keď profi boxer príde do MMA? No určite to je nevýhoda a je to slabina, pretože moja najsilnejšia zbraň sú tie ruky a v tom MMA tie ruky ako keby sú iba možno by som povedal, že 20-30% z toho, čo človek potrebuje, lebo najdôležitejšie segmenty sú to zápasenie a napríklad tá zem, ten grappling a aj ten postoj je úplne iný ako v boxe, hej, lebo nejdeme cez dvoj kryt, nemáme veľké rukavice, čiže ten kryt sa moc nedá využiť, aj tie ruky sa musia držať inak, čiže určite to je nevýhoda pre mňa a pre tých zápasníkov je to výhoda, lebo oni cez tie údery sa vedia nalepiť, hodiť sa na mňa, na nohy stiahnu dole a už ten box nevyužijem vôbec. Dovtedy si MMA evidoval? Pozeral si ho, vnímal si ho, alebo si sa začalo to zaujímať až potom, keď si skončil s boxom? No ako od malička som bol fanúšik MMA vlastne, ale ja som vyrastal v takých oblastiach, kde sme nemali ako keby možnosť trénovať to MMA, nebolo to také populárne, známe a vždycky som trénoval to, čo bolo ako keby v tom meste, kde som žil, vo Veľkom Krtíši, tedy sme mali iba boxerský klub, tak som začal vlastne s boxom a to ma akože... Tak by som povedal, že box mám ako keby najradšej, ten šport, mne sa najviac páči. Ale vravím, nemal som iné východisko, obľúbil som si už potom aj MMA, ale bavilo ma to vždycky pozerať. Aké to bolo pre boxera začať používať vo veľkom aj nohy v zápase a tie všetky ostatné veci, ktoré dovtedy neboli povolené v boxe? No, tie nohy ani doteraz nepoužívam radšej, lebo akože je to riziko, že čím viac človek kope, tým viac môžu zachytávať tú nohu, hodiť na zem a stále keď vyhodíš jeden kop, tak na jednej nohe stojíš, máš iba potom stabilitu na jednej nohe, čiže neni si tam 100%. Radšej používam tie ruky, ale zase mám rád také, že lakte a ostatné veci, čiže to sa mi akože páčilo, že môžem to zapojiť do toho boja. Ale tie nohy najmenej, keď už sem tam sa stane, že kopnem niečo, tak iba high kicky do hlavy kopem, ale ináč málo kopem. No. Iba high kick do hlavy. A neprezrádzaš až veľa toho o štýle svojho zápasenia, keď hovoríš, že tak ja nerad kopem, nemôžu to super využiť? Ako stačí, že si pozrú zápasy, vidia, že tam veľa toho nenakopem a vrajím, ja mám taký štýl, že každý zápas
človek nevie, ako sa pripraví, lebo ja proste idem, vbehnem do toho a to je potom vždycky to skončí presrkou alebo bitkou. Mm-hmm. A ako sa na to dá pripraviť, ja neviem, že či sa dá tomu vyhýbať tým úderom alebo niečo. Jediné, čo môže ten super spraviť, že buď sa prispôsobí a ide sa do tej bitky pustiť, alebo mm-hmm. bude utekať, alebo sa ma snaží zhodiť na zem. Mm-hmm. Čiže ja už rátam s tým, že najhoršie pre mňa môže byť to, že ja sa rozbehnem ten svoj štýl a on ma bude hádzať na zem, čiže s tým už mm-hmm. viac menej rátam. Takže a určite moji súperi majú naštudovaného mňa a vedia, ako by mali na mňa zápasiť, aby oni boli vo výhode, dajme tomu. Teraz si povedal takú zaujímavú vec, že buď to skončí prestrelkou alebo bitkou. Predsa len niektorí ľudia, ktorí nás jednak počúvajú a jednak pozerajú, možno netušia, že čo to znamená prestrelkou, že čo sa tam pre pána Jána deje, tam sa bude strieľať, čo to znamená, že to môže skončiť prestrelkou v MMA napríklad. No tak to je, vlastne to skončí tak, že sa nalepíme na seba, dajme tomu dvaja súperi v strede klietky alebo ringu a začneme zametať tými rukami, aby jeme hlava, nehlava, tak ja to volám akože prestrelka. Takže tak, no. A čomu si sa venoval mimo boxu a mimo MMA? A niekde som zachytil, že ty si robil vyhadzovača? No áno, robil som vlastne od 17. To som začínal, zase to bolo také, že začal som najprv na malej diskotéke a to ešte bola taká smiešná historka, že chodeval som vonka a tu otvoril nový klub a bol som tam 2-3 krát a ja som taký, že nie som konfliktný, ani by som to nevyhľadával, ale na mňa sa to nejak lepí. A mne to nikdy rodičia neverili, lebo vždycky sa ma snažili vychovávať. Otcino v živote sa nepobil, mama, samozrejme, žena. A ja som tam bol 2-3 krát a 2-3 krát som sa pobil a ten majiteľ diskotéky už tedy hovoril, že počúvaj, že trikrát to bolo otvorené doteraz, že za každým, keď si tam bol, si sa pobil, dám ti 30 eur, to ešte len 10 rokov dozadu bolo, budeš tam stáť pri dverách, keď ty sa nebudeš byť, nebude sa byť nikto a budeš tam strážiť ako keby SBS-ka, raz 17 ročný, hovorím, som mal 80 kilo, tak som sa na to vytešoval, dal som si hneď dve bombery, keď som chodil piatok robiť a to už bolo také moje prvá robota na bráne a už potom popri tom som akože sa, ako by som to povedal, že tam som sa naučil a potom už ďalej ma to tak chytilo a bavilo a išiel som do výjazdovky robiť potom, keď som skončil školu. Jasné, no počkaj, ale to mi musíš vysvetliť, že hovoríš, že ty si za to nemohol, to sa na teba nalepilo, akože čo sa udialo na tej diskoteke, že vždy to skončilo teda pesným súbojom? Tak ja neviem, neviem, či som mal takú tvár, že si akorát do mňa, alebo vždycky to bolo tak, že aj do kamarátov vypli, hej, ja som nebol taký, že by som pijaval a tá kamaráti si veľakrát vypili a možno aj oni niečo spravili a ja už som vždycky bol ten ochranca, že za spravodlivosť, že nedám si svoj a tak sa stali také konflikty a vravím, potom som sa pobil zo párkrát a nakoniec som tam potom robil. Jasné, ale pekne, však to je zaujímavý príbeh. No to bola moja prvá diskotéka, čo mi tak povedali, že mi zaplatia 30 eur na noc, keď budem iba stať. K tomu sa ešte vrátime, lebo tých 30 eur ma bude potom zaujímať. O peniazoch sa dnes budeme rozprávať, nebude to len o zápasení. Toto ale asi všetko človeka naučí, aj takej trpezlivosti by som predpokladal však, že najmä na tej bráne. Tak ako si povedal, vieme, akým miestom bývajú často slovenské diskotéky, je to často miesto, kde sú horúce hlavy. No, a tá trpezlivosť sa ti asi hodí aj teraz pri zápasení. Je to tak? No akože ja mám takú kratšiu zápalnú šnúru a je tu trpezlivosť, ale to je pravda, že naučí sa tam človek veľa pri tých ľuďoch a potom ako časom, keď som bol starší viac a viac, tak som išiel zrobiť do toho najväčšieho klubu a tam fakt chodilo 1500 ľudí a to už bolo akože extrém na hlavu s ľuďmi robiť, to asi je najhoršie, čo môže byť. A tak tam som si veľa toho prežil a ja som sa naučil samozrejme. Často pri diskotekách vnímame také rôzne tie hecovačky a vyrývačky, ale tie sú prítomné aj pri zápasníkoch. Je to skutočná rivalita, tie hecovačky, ktoré často vnímame, tie mediálne výstupy a tak ďalej, alebo je to jednoducho hra? Pred zápasom a po zápase ste všetci kamoši. Ako to je v skutočnosti? No ja si myslím, že je to individuálne, lebo napríklad to záleží od povahy človeka. Ja som taký, že ja to neviem hrať. Hej. Ja keď je niekto normálny, tak ja som takisto normálny. Ja nikdy nevyrývam a nezačínam do supera. Ja každého s rešpektom a pokorou. Ale keď vidím, že niekto akože si začína, tak vtedy si to neviem nehať. A vždycky ma to chytia, musí byť spätná väzba. Ale napríklad taký
príklad použijem, že McGregor, podľa mňa on je to proste, on to všetko hrá a snaží sa dostať ľuďom do hlavy, tým zápasníkom aj sa mu to darí a je to čisto podľa mňa len biznis. Nehovorím, že sa nestalo, že s niekým sa ozaj nemá rád, že fakt tam bola rivalita, ale ináč on to spraví na schvál, pripravuje si to 2-3 mesiace, od zápasia jemu je jedno, dostane za to zaplatený, ide pred na to človeka, zabudne. Čiže vrajne záleží od človeka, že je to individuálne. No. A musím ti zagratulovať, pred 3 mesiacmi sa stal z teba otec, takže blahoželám, máš krásneho chlapčeka. Nezmekol si? Ďakujem pekne. A nemáš napodobne, ja by som chcel 9. Ďakujem, ďakujem. Ja mám cerenku, takisto 3 mesiace. Nezmekol si? Vieš, či zrazu, keď už je z teba otec, či možno nastupuješ aj do zápasu, možno s inými myšlienkami, možno aj k tréningom pristupuješ trošičku inak, alebo zatiaľ to je všetko tak, ako bolo? Zatiaľ to je všetko tak, ako bolo. Ešte som tak nad tým nerozmýšľal, lebo som nemal zápas, ale uvidím, keď príjem do zápasu, že či to bude nejaká zmena, ale tak myslím si, že skôr také, že, že to bude motivovať ešte viac ma. A že či som zmekol, alebo nie, to ešte neviem, ešte som sa tak nad tým nezamýšľal. Hej. Zatiaľ idem iba tréning, na to sa sústredím, vypnem všetko bokom, otrenujem a potom doma sa teším, s malým hrám sa a tak. Tak, takmer sme to videli, mohli sme si to otestovať, že či El Chapo zmekol alebo nezmekol. A na konci decembra teba čakal 2021, ťa čakal zápas, ale kvôli zraneniu si nenastúpil. Takže poďme sa teraz venovať tomu, že čo ťa zamestnáva v tomto období. Trénuješ a pripravuješ sa na niečo, na čo sa môžu aj fanúšikovia MMA tešiť? No, akože ešte to nie je oficiálne, ale akože čaká ma blízkej dobe zápas. A ja neviem, že či to ešte môžem hovoriť, ale poviem tak, aspoň, že v blízkej dobe ma čaká určite zápas, čo chvíľa, takže som v príprave, zranenia, chvála Bohu, zatiaľ držia a celkom sa mi to rýchlo dalo dokopy, za čo môžem ďačiť aj môjmu fyzioterapeutovi, takže čaká ma zápas a som v príprave. Držíme palce, ďakujem. Nech to prejde. No dobre, tak sme si ťa predstavili a poďme teraz na takú prestrelku, ale neboj, nebude bolieť. Teda verím, že nebude. A sú to jednoduché otázky, snaž sa na niečo najjednoduchšie zodpovedať. A prvá, ktorá zaujíma asi každého, dá sa vôbec zarobiť v MMA? Záleží od kvality, alebo od, ako by som povedal, aký je ten zápasník známy. Tak napríklad taký Attila Vek zarobí 100 a napríklad, aby aj vyžil, a napríklad ja možno ešte nie. Takže musíš robiť aj ostatné veci, hej? No, aby si mohol záleží, aký tým ľudí je za vami, ale tí sponzori viac menej to pomôžu, ako tie samotné zápasy. Nastupníci od 0 do 10. Kde v tvojom živote sú na tejto stupnici umiestnené peniaze? Akože desiatka je najviac dôležité. Desiatka je na vrchole, hej? To je najviac dôležité. Najdôležitejšie. Ja neviem, podľa mňa 3-4 dní sú také dôležité peniaze, lebo ja som si prešiel všetkými obdobiami a bol som tak, že som nemal ani 20% z toho, čo mám teraz a vedel som v pohode vyžiť a bol som šťastný, vysmiatý. Aj na to sa ešte pozrieme. A aký máš pocit, keď sa dnes pozrieš na svoj zostatok na účte? No, nemusíš hovoriť, aký je, ale jasné. Aký je tvoj pocit, keď sa na to pozrieš? Ja som dnes napríklad pozrel a povedal som si, že že zle je? Treba makať. Začať robiť. Tak ja to mám tak, ja si to celoročne tak držím, že som na tom stále tak rovnako, stabilne. Čiže ja som stabilne pohode na tom. To je iné zaujímavé, ty máš 26 rokov a ja keď som mal 26, to znamená pred 9 rokmi, keď som rozmýšľal nad takýmito vecami, tak mi absolútne nenapadlo uvažovať už takýmto spôsobom, takže som rád, že si dnes medzi nami a že takto mladý človek nás naučí, že ako fungovať v tomto veku. No dobre, vieš, 26 rokov to je taký vek, čo si myslím, že človek by si mal užívať a tak ďalej. Aj to tak vníma ten 26-ročný človek a nie, že šetriť. A ty hovoríš, že stabilita je tam prítomná. Prečo? Ako je to možné? A tak akože všetko závisí od príjmu. Keď som mal menej trošku mesačný príjem, tak samozrejme nevedel som si nič ušetriť a odložiť, ale ja som od 19 býval sám v podstate. Prešiel som si také, že som išiel do Nemecka robiť, potom som sa vrátil, oklamali ma s peniazmi, išiel som do Rakúska, zase som sa vrátil, nebolo dobre, zase som hľadal vždycky nejaké brigády, roboty. Od 14 som brigádoval, stále som si vedel, akože zarobiť popri, aby mi nemuseli len rodičia dávať a na také bočné veci, čo som chcel, tak som si vždycky sám skúšal zarobiť. Takže možno aj preto, ale nehovorím, že mám zase niečo našetrené, ale viem odložiť si na všetko, čo treba. Jasné.
Takže je to celkom OK. A hlavne, keď tam je už to malé škvrňa, tak zrazu človek začne už iným spôsobom uvažovať. Štve ťa niečo na peniazoch? Je niečo, čo ťa na svete peňazí hnevá a štve? Ja, čo ja takto nad tým ani nerozmýšľam, ale zase možno je to trošku, že ľudia sa zbytočne za tým naháňajú, lebo aj tak to je len vlastne, ako by som to vysvetlil, kokos. Že to je iba tak nastavené, že tie peniaze sú tak dôležité, ale nakoniec koncov nie sú až tak dôležité. No. Že to má iba hlava, že musím, ale keby si to inak ľudia nastavili, tak vôbec zistia, že to nie je až také vážne. Ale zase teraz sa mi ľahko mudruje, ale keby človek nemá peniaze, tak nemá čo platiť účty, takže to je ďalšia vec. Veď toto. Niekto raz povedal, že ten, kto hovorí, že peniaze nie sú dôležité, je iba ten, kto ich má. A ostatní všetci tvrdia niečo iné. No, ale existuje pravda aj uprostred. Ale zase, ešte prepáč, že ťa preruším, že sú ľudia, ktorí nemajú peniaze a sú ešte viac šťastní možno. To je pravda. Čiže záleží, vravím, všetko je to o tom nastavení, že čo je pre neho to akože bohatstvo, by som povedal, vieš. Kto cestoval po svete a navštívil niektoré ázijské krajiny, chudobné krajiny a stretol sa s tými chudobnými ľuďmi, tak zistil, ako veľmi oni sú bohatí na duchu. A ja som teda precestoval veľa týchto ázijských krajín a neuveriteľne ma to veľa naučilo, že ako človek, ktorý nič nevlastní, môže byť bohatý úplne iným spôsobom. No, takže tak, ako si povedal. A máme za sebou víkend. Dnes je pondelok. A môžeme to takto povedať. Máme za sebou víkend, tak povedzme si piatok, sobota, nedeľa, pondelok. A spomen si na tieto dni, ktoré máme za sebou a povedz mi, za čo si minul najviac peňazí za tieto dni. Za tieto dni? Aha. Za tankovanie, lebo som chodil veľa hore dole na tréningy. No. Ale išiel som tak, že piatok, štvrtok sme išli do Banskej Bystrice na víkend a za tankovanie som minul najviac. No, dvakrát plnú tam aj naspäť. Aj, drahé sú tie pohodné hmoty, takže nečudujem sa. Poznáš skutočne bohatých ľudí? Poznám, áno. Akí sú? Tak čo ja mám skúsenosti, tak konkrétne musím rozmýšľať nad jedným napríklad, tak ten je super. Ani to vôbec na ňu nevidno, že by bol. Ani to nedáva na sebe vidieť. A, takže, ale zase sú aj takí, čo poznám bohatí a takí povrchní sú. Čiže normálne to záleží od človeka. Od charakteru. A, lebo napríklad aj keď sledujeme to MMA, hej, tak väčšinou je to také celé nablišťané. Hej, má to v sebe taký punt z niečoho luxusného, niečoho nad. Hej. A vnímame tam drahé handry, vnímame tam drahé auta často. A je napríklad ten svet MMA, je to svet, kde sa točia veľké peniaze podľa teba? No, točia sa veľké peniaze podľa mňa u tak tí najdôležitejší ľudia, čo sú tam organizátori, určite točia veľké peniaze. Ak rád tam československú scénu a tí zápasníci netočia, ale zase, čo sa týka vo svete, tak určite tí najlepší, čo sú najznámejší, tak tí točia v miliónoch. Takže to tam aj patrí, tie luxusné autá a tak ďalej, ten život, čo prezentujú, ten lifestyle, tak to aj majú ozajstne. No dobré, toto nám išlo parádne a prezradil si mi niekoľko zaujímavých vecí, ktoré ma zaujímajú. Hovoril si, že od 14 si teda sa snažil zarábať si sám na seba, aby si nezaťažoval rodičov. Aká bola tvoja prvá brigáda? No, pamätáš? Pamätám si, jasné. Ale to nebolo tak, aby to nevyznelo, že rodičia mi nepomáhali. Rodičia mi pomáhali aj ešte aj do 2-3 rokov dozadu, keď som potreboval, vždycky boli, že mi pomôžu, keď som skončil napríklad nejak zle. Aj vtedy mi vždy na všetko dali, ale bolo tak, že ja som hrával futbal a popri tom som chcel boxovať a oni z toho neboli veľmi nadšení, tak vtedy som potreboval, že rukavice nové a som mal 14 rokov a stali 20 eur, tak to bol pre mňa veľký peniaz, bandáže, chrániče na zuby a tak. Tak prvá brigáda moja bola vlastne do hory, sme chodili na drevo. Koľko si zarobil vtedy, pamätáš si? To bol extrém, si pamätám, že som mal také konversky, tie číny. Aha. Tenké a bolo vonku, že minus 3. Výborné. A ja som vôbec tak nad tým nerozmýšľal. Išli sme do hory a tam všade zamrznuté, mokré. A tedy sme robili 12 hodín a zarobil som vtedy 20 eur asi. Wow. No. To bolo dávno. To je bolo 20 eur. No. Tak, a ešte z takého kraja, kde nie je toľko možností ako tu. A ešte som bol ako dieťa, tak si možno povedať, že tak dobre, 20 eur jemu bude stačiť a hneď som za to vyplatil tie rukavice. Ale pekne vedel si aspoň, že na čo minieš a chcel som sa ťa opýtať rovno, že na čo si minul tie peniaze, takže vieme, že investoval si do seba a do športu.
Ja som to už tu spomínal v predošlých epizódach, že moja jedna z prvých brigáda, neviem, či nebola prvá, my sme vykladali kamión melónov. Dvaja sme boli, ja a môj spolužiak vtedy. A dostali sme 20 korún za to, za celý kamión melónov. Ale tak. Našťastie, tiež som mal nejaké plátenky na nohách, ale teda bolo teplo, takže nebol to taký problém. Hovoril si, že si potom chodil do Nemecka a Rakúska a hovoril si, že si prišiel aj o nejaké, neviem teda, že či peniaze, alebo čo, lebo si povedal, že ťa oklamali. A toto som sa ťa chcel opýtať, že či máš negatívnu skúsenosť práve týkajúco sa buď snahy zarobiť, alebo financií samotných, o čo išlo v tomto Nemecku, Rakúsku? No napríklad do Nemecka to bolo tak, že ja som vlastne skončil strednú školu a prihlásil sa na vysokú, na technickú ozvolenie a potom prišiel kamarát, že máme super robotu vybavenú, že toľko zarobíme a tak, že nechoď teraz do školy, že daj si pauzu a vráň si, že a že niečo aj na to bude, že trošku zarobím a potom, keď tak, možno si dám školu ešte. A nakoniec sme tam išli, všetko sa vybavilo a po neviem koľký desiatin, no buracej práce, to je taká hrubá robota. A nakoniec sme sa vrátili tak, že bolo nám vyplatené len polovica, povedali, že nemajú pre nás ubytovanie, vrátili nás naspäť, že druhú polovicu nám doplatia a tak, ale to už sme nevideli. A ešte najväčšia sranda na tom bola, že to bol Slovak. Takže ako keby on tam už je dlho a tak, ale tak to bola zlá skúsenosť. Nedostali ste sa k tým peniazom? Nie. Ja som bol ešte mladý, tak ani nevedel som sa k nemu dostať. A potom druhá bola, že vo Viedni. A tam to bolo také, že tiež nasľubované hory dole, aby som to neopísal, že koľko mesačne zárobok a aké podmienky a tak. A si pamätám, že išli sme tam s 500 eurami a vrátili sme sa s prázdnymi rukami aj s tými svojimi, čo sme mali akože na míňanie, sme minuli. Aj to, čo sme zarobili, vlastne tam ostalo všetko, čiže s mínusom sme sa vrátili. No veľmi dobré. A čomu sa venuješ okrem zápaseniu? Alebo je to vec, ktorá ťa zamestnáva 100% mimo rodiny, myslím teraz profesionálne, alebo inak sa opýtam, ako zarábaš peniaze v dnešnej dobe? No vlastne dva roky dozadu som ešte robil vo výjazdovke, akože zásahovke, SBS-kara. A potom vlastne odtedy som ako keby profesionálny športovec. To prišiel do takého bodu, že som sa stretol s človekom, ktorý mi ako keby chcel pomôcť. On je vlastne teraz aj môj manažer a týmto môžeme pozdraviť Mariana Kubík, za čo som mu aj vďačný. A on ako keby možno videl potenciál vo mňa, tak, ale hlavne tak ľudsky sme si sadli, že máme super vzťah a povedal, že aké podmienky by som potreboval na to, aby som mohol trénovať zápasy a tak ďalej. Tak sme si povedali, on čím ďalej, tým viac sa mi snažil vybavovať potom ako keby spoluprác. Len môžem, ja to mám trošku odlišné ako ostatní bojovníci, čiže živím sa ako zápasník iba, to je moja úplne 100% robota, ale môj príjem je zo sponzoringu. Jasné. Ale ja to mám trošku inou formou ako ostatní, napríklad, že máme len 2-3 spolupráce, ale sme skôr za to, že radšej menej, ale kvalitnejšie, ako zobrať všetko a potom nevieme, že čo, ako propagujeme a tak. Takže to je môj ako keby zárobok mesačný. Človek hlavne na tej druhej strane sa v dnešnej dobe trošku stráca v tom, že a tento človek vlastne čo teraz mi propaguje? Áno. Však včera propagoval konkurentnú značku. A zrazu je tu dnešok a propaguje konkurenciu. Propaguje konkurenciu. No veľakrát sa to aj stane, pretože len ľudia to berú ako keby vnímajú zle z iného hľadiska. Hej, že nebudem konkrétne zapovedať, tento fighter prezentuje to. Ale on ráno stane a nejde do roboty, nejde zápas alebo neviem čo a on napríklad za to, že on odprezentuje ten produkt, on dostane na konci mesiaca príklad poviem výplatu, hej. Ale môže trénovať kvôli tomu. Jasne. Ako niekto, kto každé ráno stane do roboty, ide do 4. Robí, ale na konci mesiaca dostane výplatu. Tak jemu sa to akože povie, že prezentuje taký príprav, ale pre toho zápasníka je zase to ako keby náplň práce. Jasne. A aj keby zdieľal od 8 do 12 každú hodinu iný prípravok, tak on má za to ako keby zaplatené. A môže vďaka tomu športovať. A môže vďaka tomu trénovať. No. Jasné, to je ináč zaujímavý pohľad na vec. Takže ľudia to často akože odsudzujú. Samozrejme, ani mne sa to nepáči ten štýl, ako si povedal, že dneska budem
propagovať jednu značku proteínu a na druhý deň druhú. Mm-hmm. To je akože také trošku blbé. Mm-hmm. Treba v tom mať akože poriadok, ale hovorím, že netreba zase odsudzovať, lebo to je tá príležitosť tých chalanov, aby mohli robiť to, čo chcú a nemusia chodiť do roboty a ešte popri obede trénovať, lebo ten šport sa nedá robiť proste na 50%, musíš dať do toho všetko. No, no a ešte, že môžu, že majú takúto možnosť, lebo tak, ako si ty povedal, pokiaľ by si nestretol toho človeka, svojho manažera aktuálneho, myslíš, že by si bol tam, kde si aktuálne? Že by si mohol sa venovať tomu, čomu sa venuješ? No, na takej úrovni? Myslím si, že by som stále robil popri tom, ale akože tam, kde som, možno by som bol, lebo to ako keby vďaka tým zápasom, ale no kto je, neviem, ťažko povedať, to jedna okolnosť sa zmenia už je všetko úplne inak, takže neviem, ale podľa mňa by som ešte doteraz robil ako keby. Poďme si trošku zasnívať teraz a zabudnime na svet zápasenia a boxu a rozdávania pesti. Rozmýšľal si niekedy nad tým, že čo by z teba bolo, pokiaľ by si nebol zápasníkom alebo športovcom? Ja neviem, vieš, že manažér, kuchár, nejaký obchodník, alebo ja, policajt, právnik, lekár. Hej. Máš niečo také, že a toto by možno bolo zaujímavé pre mňa. Tak ja, podľa mňa by som zaťahal k takému smeru, vrajme, ako som robil v tej zásahovke, vždycky ma bavili také veci, že možno by som bol v armáde, alebo možno by som bol vojak, ale ja by som išiel určite takým tým smerom, že kde sa môže trénovať, kde niečo také akčné. Takže predsa len to aktívne. Také aktívne. Nevedel by som si predstaviť, že by som robil niekde napríklad v kancelárii alebo niečo, to by mňa, neviem, nevedel by som vydržať. No. Už sme sa rozprávali o tom, že za čo si minul najviac za posledné dni a možno bude totožná teraz odpoveď. Kde míňaš najviac peňazí? Za čo míňaš najviac peňazí? A ak to majú byť tie pohonné látky, tak na tie zabudnime a dajme ďalšiu nejakú vec. Najviac asi na tie najzákladnejšie životné potreby, strava, príklad, je. To je asi najviac. A ostatné, ja dávam všetko, v podstate všetky moje ako financie dávam do toho športu, ako keby, hej. Keď nerátame rodinu. No jasné. Tak na ten šport, hej, to je tam zase cesty, cesta, suplementy, také veci, také. Takže tak idem na kempy, častokrát to nejako, že nie je povinné, ale pre mňa to je výhoda, keď je na kemp, lebo viac mi to dá napríklad v zahraničí niečo, nové sa naučím a každý jeden kemp stojí, ja neviem, 500 až 1000 eur. A ja som bol teraz za mesiac dvakrát minule pred tým zraním a teraz zase piatok odchádzam, čiže zase viem, že to bude stať do tých nejakých do 500 až 1000 eur. Čiže to sú také moje najväčšie položky. Ale mohol by som si to nechať, odložiť na bok, ale zase by som nezískal tie ako keby vedomosti do toho MMA, čo môžem v zahraničí získať. Jasne. No nie sú to malé peniaze. No nie sú. Ale investuješ do seba. Investujem do seba, hej. Pamätáš si, kedy si zarobil prvé také peniaze, že si povedal, že wow, tak toto je super. Že každý máme inú mieru toho, hej? Kedy je to také, že ťa to trošku ohúri možno, alebo že si povieš, že tak teraz to stálo za to? Tak kokos pre mňa, aj rozmýšľam, že kedy som zarobil tak, že viac. Ani si nepamätám veľmi, lebo ja som mal vždycky tak, že som zarobil tak, že to bolo tak na tesnotku. Primerane, hej? Áno, na tesnotku, že poplatil som, čo mal. A raz to bolo také, že keď som robil vo výjazdovke, tak sme mali takú pomimo robotu, že nám dali, že možno zarobiť, išli sme, spravili sme ako keby robotu a tam sme dostali, že možno za hodinu a niečo, sme boli traja chalani, každý po 600 eur. Vraj si, že koľko za hodinu, super zárobok, nie? A na druhý deň som išiel potom na tréning a auto sa mi rozpadlo. Presne 600 eur stála oprava, tak si hovorím, že super, to sa mi neoplatilo. A práve, že oplatilo. Ako by si ho opravil? A nepokazilo by sa mi, podľa mňa. Ja tak, myslíš, ja tak, takže vesmír to takto ich zariadil. Moja karma. A už sme sa rozprávali niekoľkokrát o tom, teda, že ty sa snažíš udržať si ten nejaký štandard, niečo násporené, aby si jednoducho mal tú stabilitu na účte. A hovorím, že pri 26-ročnom človeku to je celkom také vzácne vidieť, že rozmýšľa týmto spôsobom. Kto ťa to naučil toto? Alebo kedy si prišiel na to, že OK, nemôžem asi fungovať len tak, že čo zarobím, to rovno miniem. No ako... Je pravda, že dovtedy som taký nebol, že všetko, čo som mal, ako keby som minul vždycky. Aj teraz vlastne to, čo potrebujeme a tak, nerozmýšľam nad tým, že teraz koľko to stojí, ale samozrejme, keď to je potrebné, nie že nejaká blbosť, že nekúpim si mikinu, keď si môžem kúpiť za 40 eur, tak si kúpim za 40, nie za 400 a taká istá by bola. Ale dosť mi akože, odkedy mám priateľku, odkedy žijeme spolu a tak, takže dosť mi aj to pomohlo. A vlastne teraz aj ten chlapec, aj rodina, a tak musím potom
Radšej som, keď mám, že sa pozriem na účet a vždycky tam je nejaká rezerva, že viem, že keby náhodou dačo. A zase aj môj manažer, on sa chýba v takom svete financií a tak, tak tiež mi veľakrát povedal, že ako čo by som mal robiť, aby aj do budúcna rozmýšľať. Aj potom v podstate aj tá moja spolupráca z Invest in Slovakia, takže oni mi tiež tak otvorili oči, že treba rozmýšľať aj nad tým do budúcna a že kde peniaze ukladia tak. Dobre, že si to načrtol, pretože na spoluprácu s platformou Invest in Slovakia, čo sú mimochodom tvorcovia tohto podcastu, tak som sa ťa chcel opýtať, ako vnímaš tú spoluprácu? Čo ťa naučila? No, vravím, nie sme ešte ako keby, je to také, že kratšie obdobie teraz, ale stále sa akože niečo nové učím a veľakrát veľmi ma teší tá spolupráca, lebo hoci kedy niečo neviem alebo potrebujem, tak hneď mi to akože vysvetlia a povedia, že aký je význam toho a toho a kde by som mohol ukladať peniaze, aby sa mi to zbieralo a napríklad ani neviem, rok o dva už tam budem aj akéby našetrené vložené a viac peniazy. Čiže vrajem, je to fakt super. No pri športovcoch je to zaujímavé často, čo sa týka toho finančného sveta. A ja teda som len amatérsky športovec, ale ja som zase človek, ktorý sa pohybuje v médiách a viem, že nie som interný zamestnanec. To znamená, že niečo také ako dôchodok, s tým jednoducho ja nemôžem počítať. A práve preto sa chcem s tebou teraz porozprávať o budúcnosti. Či niekedy si už rozmýšľal nad tým, že OK, veď môžem byť vrcholový športovec, môžem byť absolútna jednotka, ale to telo neobabreme, ten čas neobabreme a raz nastane jednoducho moment, kedy so športom, či chceš alebo nechceš, profesionálnym budeš musieť skončiť, alebo príde, nedaj Bože, ale to nechcem ani o tom hovoriť, nejaké zložitejšie, komplikovanejšie zranenie. Áno. Uvažuješ nad takýmto obdobím? No vrajím, popravde som nad tým nerozmýšľal vôbec ešte predtým a až potom, keď sme sa dali dokopy z Invest in Slovakia, tak som si to tak trošku viac začal uvedomovať a vravím, že je to pravda proste, že čo človek vravím vydrží zápasiť profesionálne, ja mám teraz 26, ale ja už trénujem od 14, takže už to telo je viac vybité, ako keď niekto začne 20. Takže vravím, mne ostáva možno nejakých, ak všetko povie ako má, do 35 by som maximálne zápasil a po 35 ešte raz ma toľko čaká rokov, takže čo potom? Že musím to takto brať, akože mám nejaké plány, že čo by som chcel robiť. Čo by si chcel robiť? No, akože už nad tým trošku pracujem aj teraz a rozbíjam svoju ako keby SBS security službu. Robil som v tom celý život, viem ako takže to chodí a aj z toho hľadiska ako to manažovať, šéfovať a aj z toho z hľadiska zamestnanca. Čiže to je také, že to by som chcel a už sa na tom ako keby pracuje. Takže to je také, že čo by som chcel. A vlastne možno by som vedel byť aj dobrý ako keby trénerom a manažer tým mladým chalom športovcom, lebo som si prešiel kadečím aj v tom športe, takže viem, čo by sa mali vyhýbať, alebo čo by mali robiť, aby to ako keby išlo dobrým smerom. Človeče, je vôbec ešte priestor na Slovensku pre ďalšiu SBS-ku? Všade, kde sa pozrieme, vidíme všade nejaké SBS-ky. No ale to je dôkaz toho, že všade, kde sú SBS-ky a každá jedna ide. Takže je priestor. Takže je priestor a vždycky bude ako keby. Potom sa stane niečo také, ako sa teraz stalo a možno práve preto budovy zostávajú nestražené a prázdne, tak je treba možno ľudí, ktorí sa starajú o bezpečnosť, o ochranu a poďme sa trošku pozrieť na uplynulé obdobie, nie príliš pekné. No prišla pandémia, z ničoho nič. Ako to ovplyvnilo možno tvoje fungovanie? Tréningy, zápasy a tak ďalej a tak ďalej. No, tak ako čo sa týka mňa, v tom najhoršom období, ja som najviac vystredil. Keď prišla pandémia, celý svet bol zastavený, šport bol zastavený, organizácia, ktoré zápasím OKTAGON, prišla s takým nápadom, že vytvorili turnaj underground, to, že bude bez divákov a len čisto cez pay-per-view sa bude dať pozerať. Jasne. Čiže cez live, tí, čo nevedia náhodou, čo je pay-per-view. A ja som sa tam prihlásil do toho turnaja, som bol vybraný medzi 8 zápasníkov v mojej váhovej kategórii. A vtedy, keď všetko, futbal, basketbal, hokej, všetko bolo stopnuté, všetci na Slovensku a Čechách pozerali len ten turnaj, ja som tam vyhral 3 zápasy po sebe a vtedy mi vystrelil ako keby hype, že vtedy ma najviac ľudia spoznali, lebo predtým som ešte bol ako keby neznámy fighter pre domácu scénu, keďže som prišiel z boxu a do MMA som zápasil ešte dovtedy v malých organizáciách. Že pre mňa to bolo ako keby plus a u mňa sa nič nemenilo, lebo ja som trénoval, chodil tak či tak každé ráno, každý večer. Takže môj život pokračoval stále takisto.
Ale zase viem si predstaviť a zamyslieť sa nad tým, čo si prežívali tí malí podnikatelia, ktorí celý život šetrili peniaze a dali všetky úspory do tých malých podnikov, alebo náhodou si požičali, čo určite si aj veľa požičalo, a táto pandémia im to stopla. No. Nechcem to zľahčovať, ale ťažko povedať, že ako by ostatní ľudia reagovali, ktorí boli vtedy vo vláde, hej, že ako by to spravili, aby všetko fungovalo ako má, keď v celom svete všetko bolo zavreté. Hej. A najjednoduchšie je kritizovať. Áno, každý tak by sme spravili asi rozhodnutia, ktoré by sa niekomu nepáčili. Takže hovoríš, že pandémia v podstate paradoxne tebe pomohla. Mne pomohla. No je to tak hlúpo to vyznie, ale ako čo sa týka toho športu, športe. Áno. Športe. Nevadí ti, že napríklad čo sa toho undergroundu týka, že si zápasil a nepočul si tam tých fanúšikov, ktorí tam kričia, pozbudzujú, počuješ ten tlesko, ten hukot a tak ďalej? Nebolo to čudné? Bolo to také divné, ešte tedy som si to tak nastavil v hlave, a však som robil na diskotéke, aj tam sme mali milión konfliktov, že ani tam nám nikto netlieskal, nefandil, ale potom som si to tak uvedomil, že bolo počuť každý jeden úder do hlavy, do kosti, že to bolo také nepríjemné, každý jeden pád na zem, buchla celá klietka a tak. A zase som zistil, že mne viac pomáha, keď je akože plná hala a tí ľudia ako fandia nakopávajú. Tak bolo to divné, ale vtedy som si to tak nastavil, že to je v pohode. To ako je bolo, že idem jeden na jedného a idem si odrobiť to, čo mám, a idem domov. Ja neviem, o čom hovoríš, takže vieš, ty to hovoríš, že ako jeden na jedného, však pohodička. Idem, boj jeden na jedného, vybavíme jedného. Ja som veľa toho nenabojoval v živote a som takýmto spôsobom. Aj. No dobre, tak teda pandémia takto. A robíš si ty, pripravuješ si nejakú železnú zásobu alebo plán, alebo niečo, že ako si zabezpečiť aj, inak sa opýtam, máš plán, ako si zabezpečiť pasívny príjem? Do budúcnosti, alebo na tým zatiaľ vôbec neuvažuješ? No, jedine, čo som teraz ako spravil, som odkedy mám spoluprácu, tak som si ako keby vložil peniaze do stavieb, alebo ako by som to povedal. Čiže nehnuteľnosti istým spôsobom. Tak je. Ale samozrejme, ono to je tak, že ja nemám toľko peňazí, čiže čím menej peňazí vložím, tak tým ako keby mám menší zisk na konci toho, keď to skončí. Jasné. A keby som mal veľa peňazí, tak by som určite investoval takto do takýchto nehnuteľností. Ľudia sa často boja. Áno, to. Nebal by si sa vložiť peniaze, keď hovoríš o väčšom balíku? Nebal by si sa vložiť väčšie peniaze niekam? No, ale o tom to je vždycky, že keď človek sa bojí, tak neriskuje, tak ako keby nikdy k ničomu nepríde, hej? Lebo to je tak aj vo všetkom, není to len v peniazoch, ale treba spraviť aj životné rozhodnutia v živote napríklad, hej. Ako ja som to mal napríklad zo dňa na deň, že piatok som slúžil vo výjazdovke a v nedeľu som sa stretol človeka a povedal, že OK, môžeme, ale musíš ísť o týždeň, už býva v Bratislave. Tak ja som rýchlo musel bežať za šéfom a teraz som nevedel, nepoznal som toho človeka, ja som videl vtedy možno druhýkrát v živote alebo prvý. A povedal som šéfovi, že mám takú a takú možnosť zápasy, budem dostávať toľko, že musím skončiť v robote, že prosím ťa, aby si mi nerobil problémy, že ako keby výpoveď. A on povedal, že OK, jasné. A mohlo sa stať, že príjem tam, fungovalo by to 2-3 týždne, mesiac, dva, nemusel by mi ďalej platiť, že by sa prerátal možno, alebo čo, a povedal by, že OK, že končím a ja teraz čo budem robiť? Zase prišiel som o robotu, presťahoval som sa z Banskej Bystrice do Bratislavy a ale ja som to riskol, dal som všetko na jednu kartu. Takisto to je s peniazmi. Že proste človek niekedy musí mať aj trošku tú odvahu, aby zainvestoval. A ja keby som mal, aby som určite zainvestoval do takého niečoho. A však možno to príde. A možno to príde. Akože verím, že príde, takže možnosti bude. A keď hovoríme o strachu, tak ty pociťuješ niekedy strach pred tým, ako vstúpiš do ringu? No, jediný taký strach, že ako úderov sa nebudem ani bitky, že by som dostal, lebo na to sa pripravíme celý život, každý deň bojujeme. Život to naučí, hej. Každý deň bojujeme na tréningu, takže ľudia to inak vnímajú ako my, lebo ja každý deň sa bijem na tréningu a bojujem, hej. Čiže moje telo už je na to navyknuté, na tie údery a čaká a tým pádom to adrenalín to inak vníma to telo, hej. Necíti to až tak.
Jediné, čo je najhoršie na tom športe, že je tam ten strach, ale z prehry, hej. Mm. Lebo je to iný šport ako ostatné, hej, v hokeji, vo futbale, mm. keď niekto prehrá, tak znese si to celý tým. Mm. Takže keď prehrajú, tak nebude nikto nadávať na jedného hráča, jasne. Ale na 20. Hej. Ale ja keď prehrám pre celým Československom, ťažšie sa s tým vyrovnáva, mm. a ešte hlavne teraz ľudia v tejto dobe. Mm. Najlepšie je sa aj si rýchlo prihlásiť a písať potom na internete, jasne. Tie hate komenty, čiže to je najhorší ten. Ani nie to, čo ľudia píšu, to ma mm. akože nezaujíma, ale ten strach z prehry, lebo nerobím to preto, aby som prehral, ale chcem byť ako keby najlepšie a vyhrávať iba. Mm. Ale je to normálne v športe, každý raz prehrá, proste je to tak. Tak, máš tam jednu prehru, na tú zabudneme. No áno, ide sa ďalej. Zase každá prehra nás niečo naučí však. Tak to ma určite posunú. No. Kam si myslíš, že sa posunieš v priebehu následujúcich rokov? Si povedal, že minimálne do... alebo teda bolo by fajn, však do 35-ky, aby toto telo ustalo, tú profi kariéru zápasníka. A čo je tvojim cieľom? No, ja verím tomu, že by som to mohol dotiahnuť tej najvyššej organizácii, takže môj cieľ je sa dostať do UFC, aby som tam zápasil. Hej. Mal som možnosť trénovať s niektorými zápasníkmi z UFC a viedol som si dobre, mm-hmm. takže nehovorím, že sú nie lepšie, ale nie sú nad ľudia, alebo že mm-hmm. boli oni z roboti, alebo mm-hmm. niečo, že by sa nedalo s nimi. A to je určite môj cieľ, ale zase chcem akože aj tam byť pripravený a mať na to, mm-hmm. lebo momentálne napríklad by som možno zle pochodil teraz tam, mm-hmm. že zápas by som dobrý spravil, ale to nestačí, ale chcel by som akože tam aj zanechať také niečo a udržať sa v tej organizácii. Čo to znamená, že nestačí vyhrať zápas alebo ustať zápas? No, nestačí ustať zápas, to znamená, že by som prišiel tam napríklad odbojov, by som super zápas, ale by som prehral, hej. Aha, tak toto myslíš. Čiže chcel by som akože sa aj udržať, lebo dostať sa už tam, OK, dostal si sa, ale treba sa aj udržať v tej najvyššej líge. A väčšinou naši zápasníci európsky, Európsky z týchto menších krajín, ako je Slovensko, Česko alebo na Srbsko, dostanú sa tam a potom prídu 2-3 prehry a nakoniec sa vrátia nazad do tých menších organizácií. Mm. Čo ťa čaká dnes ešte? Hovoril si už niekoľkokrát o tom, že dvakrát do dňa tréningy, jeden už máš za sebou, to viem, takže asi utekáš na ďalší, alebo ten príde až večer? No, jeden už má za sebou, ten najhorší, čo býva v týždni a teraz ma čaká ďalší za nejaké 2-3 hodinky. To už mám dneska taký oddychový, pre mňa to je silový tréning, to činky a kondícia, tak to je oddychovka oproti ostatným tréningom. No, tak sa tešíš. A sme zistili dokonca, že trénujeme v tom istom gyme, akurát každý to svoje, tak možno sa uvidíme, na budúce už budeme vedieť, že kto sme. Vlasto, málo zranení ti želám. Ďakujem. Veľa KO, ale tých rozdaných, hej, a hlavne nech tvoje úspechy robia potom radosť aj všetkým ostatným, najmä tvojim fanúšikom a fanúšikom športu, ktorému sa venuješ. Ďakujeme ti, že si prišiel na rozhovor. Všetko dobré. Ďakujem veľmi pekne aj ja.